A keď ste takí hrdinová v tých čiernych tričkách a tak strašne ste za tú vojnu, tak choďte. Choďte, počkajte, budete mať sebou, vydržte. Nebojte sa, ja vám neújdem. Ja neutekám, ani pred kredom, ani pred nikým iným. Ja som tu, dobre? No, strngajte, jak v novembri. Takže ešte raz. Mladý muž, choďte a postavte sa a choďte normálne. Tak, to je ono. Choďte bojovať na Ukrajinu, nech sa páči. Budeme radi. No. Iný názor je nerešpektovaný, iný názor. Dobrý deň, ďakujeme. Poďme s nimi.